Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme novú funkciu Mergada a to je import výberov medzi exportami. Túto funkciu môžete využiť, ak máte v Mergade aspoň dva rôzne exporty. Exportom je myslený dátový výstup pre konkrétny cenový porovnávač, napríklad Heureka.sk, Najnákup alebo Pricemania. Poďme si teda ukázať samotnú funkciu. Funkcia sa nachádza na stránke Produkty v základnom rozhraní výberov. Pre import výberu z jedného exportu do druhého klikneme na výber z ostatných exportov. Nájdeme si ten vhodný, ukážeme si to napríklad na, máme tu iba e-shopy, ktorých máme práva teda na nejaký ten zápis. Čiže máme tu Mergado.cz, Mergadové knihy a podobne. Tu sú rôzne výbery, pozor však na rôznu špecifikáciu každého cenového porovnávača. To, čo je nejaký správny výber pre Najnákup, nemusí byť takisto správne aj pre Heuréku. My si teraz volíme nejaký taký jednoduchší a tým bude napríklad cena je väčšia ako 50 eur. Zvolili sme si výber a v ďalšom poličku sa nanáša tá podmienka výberu tak, ako by sme si ju písali v klasickom, jednoduchom alebo v rozšírenom rozhraní. Čiže máme tu price VAT je väčšia ako hodnota 50. Ďalšie poličko je importovať pod názvom, ktorý si môžeme zmeniť. My si ho necháme tak, ako je. Klikneme importovať. Tak vypíše nám hlášku, že import výberu prebehol v poriadku. Ten výber sa nám rovno nastavil a vidíme, že nájdených výsledkov je 1110. Môžeme si skontrolovať. Price VAT je väčší ako 50. Price VAT je tu 800, 600, 400 a tak podobne. Môžeme si skúsiť naimportovať nejaký iný výber teda. Ja som si tu pripravil niečo také ako, že tovar je skladom. Budeme importovať z e-shopu Mergadové knihy CZ do e-shopu, vlastne nachádzame sa Mergadové na rade SK. Podmienka pre tovar skladom je samozrejme delivery date rovná sa 0. Názov môže ostať taký, aký je. Dáme znovu importovať. Opäť je tu hláška, že prebehlo v poriadku. Môžeme si to skontrolovať. Pozrieme si. Delivery date je 0. Podľa našej podmienky takisto 0. A tak ďalej. Takže v krátkosti, toto bola nová funkcia Mergada import výberov. Jej účel je zrýchliť a zefektívniť prácu s Mergadom, aby nedochádzalo k zbytočnému vytváraniu tých istých výberov pri každom ďalšom založenom exporte. Toto je odo mňa všetko a do počutia pri ďalšom videu.